Cocktail Vibes Live. Podcast, ktorý ťa rozvibruje. Zoli Čupinkovou. Počúvate a aj sledujete ďalšiu novú epizódu, už tretiu podcastu Cocktail Vibes Live a veľmi sa teším, že dnešným našim hosťom je Peter Slačka. Peťo, ahoj. Čau. Vítaj. Ja som si myslela, že už poznám asi všetkých slovenských šéfkuchárov, ale aj teba som poznala, ale osobne sa vidíme prvýkrát, tak o to viac sa teším, že takto ešte rovno pri takomto rozhovore, kde si rozoberieme nejaké veci nielen z koktejlového sveta, ale celkovo aj z tvojho príbehu, z tvojej práce a tak ďalej. Poďme na to. Ako sa máš, mi povedz teraz aktuálne. Čo zažívaš, čo prežívaš? Aktuálne sa mám super, lebo som na otcovskej. A ja som si po minulom roku povedal, že je čas trošku zastaviť. Asi každý na to nejakým spôsobom príde, že sa obliadne. U mňa je to akože taká 25-ročná nejaká etapa, ktorou som nejakým spôsobom prebehol veľmi rýchlo, no a však narodila sa mi dcerka a rôzne veci okolo toho. Boli same šťastné a veselé, ale prišiel čas, kedy som za tých 25 rokov robil strašne veľa, pomáhal strašne veľa, bol som namočený v extrémne veľa projektoch a prišiel čas, kedy som si povedal, že zastavím, strávim ten čas s rodinou, trošku vydýchnem a porozmýšľam nad tým, že čo ďalej a ako ďalej. A popri tom pracovnom nasadení som nikdy nemal čas rozmýšľať na seba. Mm-hmm. Alebo teda rozmýšľať pre seba a pre rodinu a tak. Takže takto som si nejakým spôsobom utriasol, že toto je ten vhodný čas aj kvôli rodine. Takže som na otcovskej, no. V rámci mojej obľúbenej témy by som povedala, že máš sabatikál, ale teda ty si to dal ako teda na otcovskú dovolenku. Takže to je trošku iné, rozumiem. Ale teda asi ti to robí radosť, či? Tak ja každý to, myslím si, že povie to isté. Nebudem výnimkou, ale je to fakt, že je to super doma vstať, urobiť raňajky. Samozrejme do roka to dieťa je proste nejaké. Inak sa to tu zvrháva na debatu o rodine, ale je to fun. Pozri sa, je to o živote, je to o celom vibe. My sa k tým ďalším témam určite dostaneme. Za chvíľu mi to prišlo, že som v takej, že čo na to otcovia? Ale je to pecka. Hej. Pozerať sa, paradoxne sa hovorí, že malo by sa veľa rozprávať s dieťaťom, lenže ona je tak krásna, že ja len pozerám na ňu a ona už teda je operatívec, je strašné šidlo. A ja na ňu iba pozerám a sledujem proste, nad čím tá Stella rozmýšľa. Hej, že tá Stella proste niečo ide, operuje proste, a teraz, že uteká. Je to absolútne výnimočný stav v mojom živote. Je to, hovorím, že keď sa narodila, tak to bolo, nedá sa to zažiť ten pocit. Nedá, akože neexistuje taký pocit v živote. Ja som to tak mal, plakal som celý deň. Hrála pesnička v rádiu, plakal som na semaforoch, plakal som, došiel som domov, plakal som. Normálne som bol, že celý deň som, že plakal. Ale to je extrémne veľa emócií. A teraz, po tom roku a pol... A to bolo z toho vypätia? Nie, to bolo proste, človek uvidí to dieťa. OK. Hej, zrazu je to hmotné. Hej, že není to iba tam ten pohyb v tom brúšku a... Steli tam, hej, že je to stále za to oponou. Zrazu sa otvorí opona a je tam niečo, čo sa nedá pomenovať. Je to absolútne, že tak šialená emócia, že hovorím, že ani ten zoskok z lietadla, ktorý som bol dvakrát, druhýkrát bol nuda. Čiže, akože nie je, že nuda, ale už to bolo také, akože OK, že už viem, čo ma čaká, čo si myslím, že druhé dieťa by bolo trošku menej emócie, ale paradoxne musím povedať, že toto bolo, že najväčšia a najsilnejšia emócia v mojom živote, akože ako som zažil a myslím, že sa to nedá k ničomu prirovnať, že ja som bol z toho proste úplne, že paf. Povedal si, že je skvelé ráno sa zobudiť, urobiť raňajky a teda si na otcovskej dovolenke. Aké raňajky na otcovskej dovolenke robí šéfkuchár? Tak väčšinou detské. Ja sám pre seba teda ešte aj v rámci môjho zdravia, keď tu ešte chcem nejaký čas žiť, tak všetci máme takéto tempo veľmi extrémne, čo každý, alebo väčšina šéfkuchárov holduje alkoholu po práci, ale nehovorím takom, že sa ide akože opiť, ale vydýchnuť po tom dni, dá si proste pohár vína, 2 poháre a potom mu ešte nie je dosť a dá si gin tonic.
Hej, ale teda zvolnil som aj v tomto. Chcem aj zdravšie žiť a byť, aby som tu ešte nejakým spôsobom normálne mohol fungovať. No a Steli má veľmi rada vajíčka a párky. No takže vajíčka a párky, no a kaše, krupicová, ale hladučku, dobrú, lebo teraz som zachytil, bolo niekde niečo o kašách, ale kaša má byť pekne hladučka, krémová, taká proste. A aj sa nejako v tom akože vyžívaš, že tie také, lebo to už má koľko, 2 roky? Rok a pol, no ale že či aj také hravé, detské, akože vieš, jak mám nervy na ňu, mám strašné nervy, lebo ona je totálne zlé, hej, že proste vyberá, jasné, že však deti, ale ja naučený, že proste príde čistý tanier, proste z tej mojej bežnej rutiny toho, že čistý tanier pekne, zrazu je to prehadzovanie, toto, zahadzovanie, vyberačky, nechcem, nechutí a pritom je to dobré, hej, takže takže veľakrát pri nej trošku trpím, by som povedal a to je presne, to sa to človek naučí akceptovať, že to dieťa objavuje a my sme tou barličkou pre ne, aby to postupne získavali, že to, čo nechutilo pred pol rokom, už dneska je veľmi chutí. Hej? Taká postupne. A neboj sa, aj ten fine dining príde, ale trošku neskôr. Vieš, že už bude aj stolovať. Už nebude rozhadzovať. Bude vedieť, čo je dobré určite. Akože, tak snažím sa vždycky pre ňu variť, aj keby som robím chybu akože, a nesolím. A v začiatku som aj solil, hej, ale proste nemám soliť. No, lebo ja som to ochutnal, ale vždycky mi tam niečo chýbalo. No tak to je proste taká pracovná trošku dyslexia, ktorou trpíme možno, že proste chceme to mať dokonalé pre to dieťa. Aj uložené pekne všetko a ona proste spravím, že pekne toastík na tom, že milimetrová vrstva Filadelfie a tam tá detská šunečka pekne na kocečky. Ona to proste zoberie, otrhne šunku, tu zje a zahodí rohlík. No. Je vždy čarovné počúvať mužov, otcov, ako rozprávajú o tom, ako ich deti zmenili nejakým spôsobom a v nejakých týchto témach a názoroch. A o to viac ešte, keď sa bavíme o jedle a o drinkoch a vlastne sme venovali krásnych prvé minúty vlastne dieťaťu, ale teším sa, lebo to má vždy ako keby taký iný vibe toho, že keď rozprávaš aj o tých raňajkách pre tú malú, že teda naozaj si na tom dávaš záležať. A je to taký ten spoločný rituál. Ale včera som napríklad o 11. večer pripravil ešte, dneska išla k lekárovi na očkovanie, ale tak aby Dominika a moja partnerka teda snažím sa jej to uľahčiť, čo najviac ako teda dokážem, alebo aj minulý rok proste som skoro nebol vôbec doma, hej, bola sama na extrémne veľa vecí, za čo zasa, a snažím sa to vždycky a veľakrát ma vystrihli a hovorím, že všetká česť ženám, to je akože klobúk dole, my môžeme robiť zo seba niečo a tak to presne povedať o tých raňajkách, ale to tie matky, tie ženy proste sú úžasné stvorenia a týmto teda ju pozdravujem, Dominiku, Ničku, Havu, že si to veľmi vážim, lebo bez nich, a zase to poviem, a toto tiež párkrát už vystrihli a podľa mňa, že kde by sme boli bez tých našich žien, lebo nám toto tolerujú, tieto naše dlhé dni a hej, že proste ja by som bol bez nich, by som nebol, hej, nebol by som tu, alebo bol by som niekde, ale nebol by som s nimi. Takže teraz, keď máš ten polčas asi so svojou dcérou, tak máš priestor... A partnerkou, tak máš čas vypnúť hlavu, alebo ti tak nabiehajú tie kreatívne nejaké nápady a si to niekde zapisuješ? Ja som si poskladal taký koncept v hlave a už mi chýba iba priestor. Takže tu máme polčas, ale už ale na plachty sa napínajú. Na Mavrínoch, ale akože to, že som na otcovskej ešte neznamená, že neoperujem. Myslím si, že to asi nemám ani v náture. Vždycky som mal 2 až 3 práce, čo je paradoxne kontraproduktívne, lebo najlepšie výsledky človek, alebo najlepšie, no. Ja som veľmi veľa výsledkov výborných dosiahol, aj keď som kvantifikoval samého seba na 3, ale viem, že musím tie 3 dať dohromady a venovať sa zase niečomu jednému a poriadnemu, kde dokážem vytvoriť takúto emóciu. Myslím si, že
určite to nebude fine dining, nenazval by som to ani bistrom. Mám proste špecifický koncept, ktorý by som rád robil, ktorý ma vždycky bavil, v ktorom som bol vždycky dobrý a vždycky som vedel na ňom stavať a vždycky trošku taký experimentálny, ale aj viem zhruba, čo chýba na slovenskom trhu, čiže asi mám nejakú víziu a predstavu, ako by to celé mohlo dopadnúť, ale to je zasa iba o tom, že už by som sa nevrátil do Petržalky, keď som sa strávil proste aj detstvo, aj 8 rokov krásneho budovania značky Barózy. Ale keď mám byť úspešný a úspešnejší, ako som bol doteraz, tak potrebujem na to proste skvelý spot. Potrebujem na to dobré miesto. Myslíš si, že práve to miesto hrá veľa? Je to veľmi dôležité. Poviem to inak. Nie je tam tá taká matematika, že keď si dobrý, tak prídu za tebou hoc kde? To je také veľmi slnečkárske, tak to nefunguje. Neviem, však sa pýtam iba. Treba si pomenovať... Vieš, ja som stále v pozícii hostia. Treba si v rovnici pomenovať tie neznáme. A tak ako sa hovorí, že ľudia radi cestujú za jedlom, tak neradi cestujú do Petržalky za jedlom. A ja hovorím, že neradi, ale proste je to od ruky, hej, je to úplne inak. Hej, je to proste inak. Donáška je odtiaľ drahá, všetko je odtiaľ proste ďaleko. Hej, a my všetci sme vyrastali na tom, že keď sme mali 20, 25 a nedaj Bože, keď sme neboli niekde inde, ale boli sme niekde inde, tak kedy sa išlo von a do mesta a do centra. Všade sa chodí von do centra a do mesta. Nechodí sa na perifériu. Na perifériu chodia na drum and bass ľudia, alebo ja neviem, hej, niečo. Opekať si do lesa. Ale keď ide človek na dobré jedlo, tak to hľadá v centre mesta. My keď sme sa tuto pred nahrávaním ešte rozprávali, tak ja hovorím, že počuj Peťo, že ty si vlastne taký ten Slovák v zahraničí, ktorý sa vrátil. Sice akože po nejakých rokoch a už pred niekoľkými rokmi, že si tu, ale to, aký si podľa mňa taký priamy človek, tak keď napríklad akože porovnávaš to zahraničie a porovnávaš to naše Slovensko, tak čo ti tak ako keby najviac chýba, čo by sme tu mohli ako keby my v rámci nejakého gastra implementovať do našej krajiny? Že čo nám akože nejak... Keď môžem hovoriť možno za viacej aj kolegov z branže, tak poviem, a už je to lepšie. Ja hovorím, že to je zlé, ale čo nám chýba a o čo sme prišli v určitom momente je tradícia produktov. My sme nejakým spôsobom, niekedy sa to udialo, že všetko sa tu nejako pozatváralo a skončilo a istú dobu tu bolo proste len korbačík a parenica, hej, ako bežne dostupné, hej, tak Treská stálica, ale zo pár vypichnutých produktov a všetko potom ostatné také akože zo západu a tak ďalej a tak ďalej. Všetci sme hodovali talianským produktom a takým onakým. A veľa Ázie. Akože ja to mám rada, ale ako keby chápem. Aj ja. A však bola by to potom nuda, keby sme tu nemali aj Indiu, aj Áziu a samozrejme aj ja rád pracujem aj s jedným, aj s druhým, ale proste sa tu vytratila tá remeselná tradícia produktov. Hej, že jednu dobu to bolo proste náročné nájsť niečo, čo by som dal okrem parmezánu alebo gorgonzoli, skúsme niečo slovenské, hej, a čo? Nivu? Veľmi cheap. A ja mám rád nivu, ale mám ju rád na rohlíku, ale doma. No, ale keď niečo chcem dať tomu akože finesse, tak kde sú Taliani a Francúzi v tomto, že oni proste si toto nenechali zobrať. Ale čo oni urobili ešte opak? Ešte to zdvojnásobili. Pustili to do sveta. Hej. My sme nejakým spôsobom sa chceli byť, sme chceli byť niekde prvý, alebo byť ako niekto iný a zabudli sme na podstatu samých seba. Hej. Že my chceme vždycky byť ako niekto, ale my sme predsa my. No dobré, a čo ti teda z toho slovenského tak chýba? No ja, že by sme akože ani možno... paradoxne, už som to teraz poobjavoval, že čo už tu všetko zatiaľ máme, hej, máme remeselné sirárne, máme pivárne, máme pekárne, už toľko, že už viacej, už nemáme pekárov, hej. Už nie len, že nemáme kuchárov, už nemáme ani pekárov. To paradoxne ešte ja teraz pracujem s Lokým Heskom na jednej pekárni, takže... Ale to je trošku, akože nie je to úplne taká klasická pekárna, je to trošku také skôr street foodové, čo je veľmi akože také nice. Všetko tu je také akože boomové
len bojím sa to, že vždycky je to taký boom a potom to aj veľa ľudí akože, že to... Tá udržateľnosť. Tá udržateľnosť je lebo v jednom momente by si aj ten niekto mal povedať, že už je tu toho veľa. Poďme rozmýšľať trošku inak. Ale proste my máme dlhú vlnu, proste dlhý dojazd na tom, že ešte je to stále to ide, ešte by to mohlo, ale už je toho proste veľa. Ten trh sa zrazu presytí a začnú proste zasa odpadávať. A ostanú proste tých 5, ktorí tu bolo prvých. Alebo tie 4, ktorí boli prvý a jeden, ktorý je game changer. Alebo prísť s niečím novým. Takže v tomto smere by som povedal, že fakt akože mali by sme sa veľakrát akože sústrediť, že OK, však trend sú pekárne, ale otázka sú aj tie produkty a jak, hej, že aj u nás bol kedysi určite kváskový chleba a potom sme si dlho kupovali iba ten rascový, krajaný, suchý, hej, a až teraz je zasa konečne už pár rokov dobrý chleba na trhu a je ich viacero dobrých a to je super. Problémom nás je podľa mňa ten, že zasa to celé prepálime. Že ne, že tu mať proste 10 pekární, ale ich máme 100. Hej, a zasa ich 90 zavre. Peťo, a tvoje jedlo posledné by aké bolo? No to je ťažké, ja vždycky to podľa nálady. Jedno z fleku, jaká nálada? Už by bolo posledné. Aké chceš náladu? Segedin, dobre, segedin. Hej. Ale aj. Je to akože tam tá chuť toho laktofermentu a smotany a povarené spolu v tej mesovej, hej, v tom vývare z toho bravčového cibule a paprika. Ja moc akože buď jem segedin, že bez knedle, a ja raz za čas si dám knedlu, ale tak, že si dám na spodok, žiadne ukladanie do vejaru, hej, a proste suché knedle a ja si dám jednu knedlu a to zasypem haldou segedínu a počkám, nech sa tá knedla rozmočí. Máš aj nejaký časový limit, že koľko počkáš? 5 minúty. Je to štatistika, alebo len tak odhadu? Musím povedať, že aj studený mi veľmi chutí. Alebo taký vlážny, že nemusí vôbec teplý. A som viacej happy za vlážny, jak za horúci. A deň odstatý ešte je akože bonusový bod k tomu. Ale hneď na druhom mieste sú francúzske zemiaky. Bože, to je v tesnom závese. Dobre, tak poďme, že plynulo od segedínu, poďme aj na nejaké koktejly. Aj to som si vlastne pripravila nejaké otázky, lebo ma to zaujíma. Akože nie je cieľom tohto podcastu sa baviť len o koktejloch, to sme teraz vidíme a počujeme, ale chcela by som vždy, aby tam padla nejaká otázka práve k tomu. A teda chcem sa teba opýtať, aký ty máš vzťah práve ku koktejlovej kultúre, ako si ty s tými koktejlami na tom, lebo vidím, že máš šiltku šampaň, aj keď som sa pýtala, že počkaj Peťo, aký máš rád koktejl, tak si mi odpísal šampaň, takže... Ja chcem poďakovať Rastovi za túto šiltovku, veľmi si to vážim. Mám rád aj víno, aj dobré prosecco alebo kávu. Poviem to zjednodušene. Mám rád asi všetko, čo má v sebe alkohol. Ale už akože vekom som to dokážem už to nejako derivovať, že už aj pomenovať veci, ktoré mám rád a ktoré mi nechutia. Keď by sme sa bavili o koktejloch, tak teda len taká retrospektíva do minulého roku, keď sme otvorili ten Quaint v Londýne, no tak tam som mal možnosť akože od majstra koktejlov, Karolín sa ho vidieť pri práci a prípravy a všetko aj pochutnávať a tak, čiže je ťažké. Mám rád jednoduché koktejly. Nemám rád aj ja som mal jedlo kedysi prekombinované a dneska už vsadím na 4 veci na tanieri, ktoré budú absolútne že pecky a podľa mňa skvelý koktejl je pre mňa osobne o tom, že je to proste pekný pohár, správne vychladený. To už neviem, že či môžeme aj koktejly rôznu teplotu, ale gin tonic je taký môj že favorite. Espresso martini a keď je akože na takej vysokej stopke taký ten sexy pohár. Malý sexy pohár, ale bez kávového zrnka, to je podľa mňa totálne navyše. Človek to chlípe a zrazu má v ústach proste kávové zrno. Jaký to má point? Však to není jedle. Čo to tam vôbec robí? Čiže ja vždycky akože martini s olivou, ale musí byť, že fakt dobrá oliva. Lebo keď je dobrá oliva, tak to je, že ne tie Guyana niečo,
Proste dobrá oliva. Dobre martini, dobrá oliva. Podľa čoho rozoznáme, že je dobrá oliva? A podľa chuti? No áno, Aj veľká oliva môže byť zlá, no tak ja neviem. No, tak ale že, to sa nedá rozoznať. Ale akože máš chuťovú ty preferenciu. Taká, že slano-kyslá. Uh-huh. Slano-kyslá, ale taká, že dosť slano-kyslá. A ne horká. Uh-huh. Určite nie je horká. To je podľa mňa dobrá oliva. A potom Bloody Mary ešte. Od Erika. To bolo, že peckové. Čo hovoríš na barové snacky? Must. Barové snacky sú must. Ten Quaint bol postavený hlavne na tom, že tá kuchyňa vyrábala hlavne barové snacky. Čiže malé, sexy portions. Podľa mňa to k jedlu úplne patrí. Pochodil som tam aj viacero barov v tom Londýne. Každý mal svoj nejaký pohľad na vec. Keď sme boli neviem teraz, jak sa volí. Boli aj tuto v Bratislave inak minulý rok na Mirror Expo. Termíny bar. Tak oni robili zase snacky tak, že mali tam proste ten nárezový stroj. A tam oni tam na bare šunku. Človek len vrtel šunku na papier ju dal, hej, takto to tam hodil a to si človek tam trhal a nikto nič nepovedal. Toto mi chýba taká sloboda. A po tebe tak aj šunka, keď si bol pod barom. Čo mne chýba na Slovensku je taká trošku slobodomyselnosť hostí. Slobodomyselnosť proste. Ja viem, že to vychádza aj od toho, že každá minca má dve strany a možno aj niečo tých hostí niekedy sklamalo v živote a preto sú takí viacej odmeraní alebo viacej, hej, ale mne strašne chýba taká tá slobodomyselnosť hostí, že ja dojdem do reštiky, som super slobodomyselný. Hej, že ako to príde, tak som proste s tým happy. Objavuješ aj nový ten ich nechodím koncept. Tam nikoho, nejdem do reštiky hodnotiť. Idem si to tam užiť, sakra. To je pekné, inak to je pekný point. Sakra užiť, si tam sadnúť, oprieť sa do sedačky a už mi len proste niečo prinesie. A ja budem najšťastnejší človek na svete. Najšťastnejší. A toto je proste, v tom Londýne to bolo veľmi také, veľa tých barov a sú tam takí, majú ten svoj šarm a nejakú rutinu, ale sú takí slobodomyselnejší, že neviem, prečo to tam tak je. A mne to tu trošku proste chýba, že slovenský host automaticky ide do reštiky, alebo nechcem to hovoriť alebo tak proste mám takú, proste ten pocit, že je to tu medzi nami. Nehovorím konkrétne, ale automaticky, keď ide do niečoho, tak automaticky ide proste judgeovať. Hej, že proste Bože, teraz si normálne si vstupujem do svedomia. Teraz som si spomenula, že kde som sedela a som si tak... Ja niekam prídem, ale počujem, a prečo je toto takto? A tu, tam sme to mali tak. Však proste iný podnik, iná značka, iný štandard, iné niečo. Ja už budem mať tvoje slova, proste takto vrité v hlave. Pokiaľ je to, ja všade kam prídem, pekne pozdravím. Áno, ale proste ja sa iba teším. Vo mne je jediná emócia, že sa iba teším. Som šťastný. Nepotrebujem nič k životu, som v reštike. Teraz momentálne nechodím skoro vôbec. Naposledy sme boli v Asado Rečeberi, to bolo pred 3 mesiacmi v Španielsku. Tam to je 4. alebo 5. najlepšie na svete. To bola pecka, všetko na grille. Úžasné. Od začiatku do konca akože šialené. A veľmi jednoduché varenie, ale zase sa tam na nič nebolo to ako v tom Belkante, alebo u Hestona Blumenthala som bol minulý rok vo Fedaku a to som paradoxne si myslel, že to bude, že Heston Blumenthal, ten, že out of proste, ten si mal svoj zlatý vek a bol to super a všetci ho pozerali a tak. A ten Fedak už, je to proste nejaká už značka, ktorá je, hej. Ale bol som taký nadšený z toho a tak to bolo skvele zvládnuté tam a zdalo sa mi to proste, bol to taký game tam aj s nami, že nám blikalo svetlo a zobrali nás do také miestnosti, kde zasa blikalo svetlo a pili sme víno a furt chutilo inak, hej, ale to akože celé to all, to bol akože sakra good experience a jeden proste z tých 3 najlepších, ktorý som mal, akože určite to neprečí Alchemist. To je, že to, keď niekto akože chce niečo zažiť,
tak išiel by som tam a potom je napríklad Fedak alebo Humo v Londýne, že to sú zase taký ten klasickejší to varenie, ale že fakt, že krásne chute, krásne. Ale Alchemist to je, a Alchemist a Fedak, tam je do toho entertainment. A to nemá každý, lebo väčšina tých reštík je, že áno, dobrý deň, rezervácia, tu kabát, hej, stôl, vína karta, toto, menu degustačné a same shit and again, hej. Tieto dve, a možno je ich aj viac, akože je ich aj viacej, je ešte na Ibize nejaká a tak, taký podobný štýl. Ale tento Alchemist je extrémne veľkolepý. Hej, že to je proste teátro. To je bomba. Na Fedak je zasa úplne derivácia Alchemistu. Úplne malinké pidi miestnosť, kde sa ľudia tlačia a je tam úplný vibe, proste lietajú vozíky, bliká svetlo, že úplne je to, ale šialené, akože jedno aj druhé boli extrémne dobré experience. A je nejaký taký snack, čo sa týka toho baru, čo ťa tak akože odstrelil, že fakt dobrý, že si niekde... Teraz mi asi ani... Ja len či náhodou, akože... Mi nenápadne, ale čím úplne by sme akože... Nechal som tam recept v Londýne na tresku, v Slovensku, s kaviarom z Osetry, také krustáde. To keby som si dal, tak to by ma odstrelilo. Akože to je sláno, kyslá, veľmi intenzívna chuť. Tie snacky asi nemám ani tak v pamäti úplne. Boli ju isto, ale nebolo to nič také, že... A keď ideš do baru, tak rád sa... Áno? Toľko snackov som podľa mňa nemal v tých baroch, viac sme tam pili. No, lebo mne napríklad v Austrálii v tom Maybe Sammy u Maťa Hudáka vtedy chutil, že sendvič so syrom a syrový sendvič a s truffle. Hej? Áno, cheese a and teraz ty truffle piješ, je tam ten lepok, ale teda piješ, akože dáš si, hej. Alebo potom... Áno, to sú dve veľmi silné chute, čo by bolo sklamanie, keby to nebolo akože... Áno, ale... by to nefungovalo, pretože to je kombinácia, ktorá je funkčná. Ja som robil truffle and cheese sandwich vo Frankfurte, ale robili sme to tak, že sme vlastne vysušili, spravili zemiakový krém, sme vysušili s maltodextrínom, vysmažili a spravili sme vlastne bezlepkovú verziu sandviču a mali sme veľmi silné také mushroom truffle pyré a potom domáce bambino a tak sme to prekladali, že vznikol taký skladaný sandvič. A na vrchu bol tento vlastne development tohto cheese and truffle sandwichu som mal v Kvante a vlastne končilo to ešte zastruhaným syrom. Veľmi taká umami vec, lebo chrumkavý zemiačik uvarený, akože vývar zemiak, už samotný ten crust mal chuť a potom už iba dobre vychodené komponenty. Ja som u Erika tiež minulý rok, keď som bola, tak sme si tam asi 4-5 snackov objednali tak na sharing a priznám sa, že tiež si to úplne nepamätám, ale hýkala som presne nad jedným nejakým... On má aj brokolicu inak. Áno. Tak na tom. Presne. Chren, brokolica, kino a tam je. To, takže hej, akože sú rôzne, ale toto je to, vieš, že ako keby, keď aj chodíš po tých zahraničných baroch a že máš také snack, ako keby, že jedlo a že potom prídeš akože v Bratislave a dostaneš ja neviem, dupetky, alebo ako nevzlom, alebo oriešky, alebo hocičo, že potom si hovoríš, že... Ale niekomu to chutí. Ale v Antiku majú, že treska, párky áno. a či sa niečo nezabudol. Tam nie, majú treska, párky, tie dobré olivy. A olivy. Super olivy majú, tuším, v Mirore a v Skybare majú super olivy. Áno. Niekto mi to hejtil, tie párky a toto, ale podľa mňa je to, že niekto sa vydal nejakou cestou a presne to je o tej ležernosti, že kokos. Že my sa tam toľkokrát skončili a ne, že sme tam ešte na koktail, ale na tie párky a na tú tresku a na ten rohlík. Hej, a už sme tam len dopili a už sme ani nevedeli rozprávať, ale či sme proste tam papali tie snacky. Že nie sú to úplne snacky, ale je to ich cesta a ja to rešpektujem a veľmi ma to baví. Áno, lebo je to iné. Áno. A hlavne presne, keď sa bavili o tom termíny v Londýne, že tam šunku krájajú, tak tam vrieskame a teda takisto aj v tomto... Ale zase termíny akože Italian style, American cocktail bar by som povedal. Ale okej, však aj
aj Antik je American style koktejl, ale zasa má svoju osobnosť. To je na tom akože dôležité to povedať, že má tu svoju osobnosť, treba to nejako rešpektovať. Tak jak medzi ľudsky sa rešpektujeme, že každý sme nejaký, hej, keď sa mi nepáčiš, no tak sa ti vyhýbam, ale nebudem ťa zbytočne akože nejakým spôsobom terorizovať a naháňať ťa, alebo tak proste rešpektujem, že si nejaký, ja som nejaký a tak ďalej a tak ďalej. Ja akože, ja tak... Ja nehovorím, že som v tomto svete, aj mne sa podarí, občas proste som iba človek, takže tiež občas ego vystrelí, ale akože, čo sa týka tohto akože diningu, že dal som pomenovanie, na ktoré som sa sám chytil, že tiež poviem pravdu, že som iba človek a teda aj mne sa stane. Ale keď niekam idem, tak to rešpektujem. Aj tú ponuku, aj tú osobnosť, hej, že snažím sa to rešpektovať a povedať, tak to tu robia. No, páči sa im to, sú to oni. Áno, veď, ale vo výsledku, keď to je akože radosť toho celého, že v rámci tej pohostinnosti dostávame tie snacky vôbec, akože k tým koktejlom a vo výsledku všetko akože potom vyďobkáme, keď tam sme. Čiže to je akože v poriadku, to len ako už presne keď cestujeme, tak sme takí tak občas rozpišťaní, že potom sa akože, že a tak. No, a ale to je dá. presne tým dovolenkovým nejakým tým... jak by som povedal, tou dovolenkovou dovolenkový optimizmus. entuziasmom, optimizmom proste. A zrazu všetko, čo tam bolo, tak bolo super a doma je to zlé, ale je to zlé, aj treba to pomenovať aj inak, že u nás nesvietí zas tak veľa slnka, aj tu prší, aj proste tu človek má o moc viacej problémov ako na tej dovolenke, lebo na tej dovolenku proste človek zaplatí tie peňažky, sadne do toho lietadla, odletí a vyvalí sa. A nič ho nezaujíma. Iba jedlo a pitie. Ale jasné. A ja stále tvrdím, že my máme na Slovensku, aj konkrétne, keď sa bavíme o Bratislave, veľmi veľa krásnych, kvalitných, skvelých barov, reštaurácií, kaviarní, bistier. Proste máme fakt super veci. Akože... Áno, len netreba zabúdať na to, a toto podľa mňa je, že my si tu žijeme v takej trošku bublinke a ja som si toho, aj ja sám žijem v nejakej bubline a není ten svet taký, že áno, máme, ale nemáme ich veľa. Hej? A na Slovensku už akože máme, ale stále to je ako tej petícii za Michelin, že len dám to do čísiel, lebo podľa mňa podstata veci tkvie veľakrát aj v tomto, že petíciu za Michelin podpísalo XY ľudí. Hej? A to číslo znie, že drasticky pekne, hej, že poviem, ja neviem, 50,000 alebo 70. Ale keď si to človek videli a vynásobí, keď ide do toho, že sa na to pozrie a príde na to, že iba vlastne tú petíciu podpísalo, že 0,03%, hej, alebo jak to je, ja som si dal tu na môj, som to vyratal, tak je to žalostne málo. Ono ťažko potom sa niečo buduje, keď tam není lebo to je potom akože kvázi taká podpora tých presne miest, kde to nejakým spôsobom funguje, ale všetkým ostatným je to ukradnuté a radšej povie, že investujeme tie peniažky do niečoho iného. Ale zasa my potrebujeme podporovať ten slovenský ruch a cestovný ruch a to povedomie o nás a mali by sme to robiť aj cez jedlo, hej? Aj cez tradíciu, aj cez kroj, aj cez pesničku a tak ďalej a tak ďalej. Krásne hovoríš, teraz moje ego. Ja keď som vydávala knihu s kamarátom a s mojou mamou, tak sme presne hovorili, že spoznajme svoje korene aj cez jedlo. Takže úplne s tebou súhlasím v tom, čo hovoríš. Takže je nás stále málo. Akože poviem to presne, touto deriváciou tejto číselnej rovnice prídeme na to, že znie to pekne, romanticky, že 50,000. Ale čo to vlastne je? Rozumiem. Čo to je? Čo to je vlastne 0, nič. Máme tu 50,000 gastromilovníkov, dobrého gastra. Takže malo by byť aspoň 1 milión. Joj, tak učíme sa. No. Ale áno, lebo proste aj tie podniky by to viacej, akože je náročné. My sme tu taký fakt, poviem to, a je to veľmi pre kuchárov a pre investorov, že tak sme tu uzavretí v takom našom pomyselnom tej štruktúre hostí, že v tých dobrých sa striedajú stále tí istí, hej, a neprichádza nič nové, nič proste, a ja si myslím, že aj hostia sú znudení,
aj celé je to tu také proste... Ale Iba tomu preto by sme sa mali vlastne ako keby aj v rámci tých konceptov a reštaurácií ako keby presahovať tie hranice. Vieš, že netvrdím, že byť dostupnejší, ale ako keby... Ale to je presne o tom, že tuto je, na Slovensku je tá chyba toho, že bola vlna bistier, otvoril sa 1 000 000 bistier. Hej. Potom prišla vlna poviem fine diningu, no tak išlo sa na vlne nejakého fine diningu a tak ďalej a tak ďalej. Teraz je vlna pekární, hej. A bola aj vlna Ázie, hej, vlna Indie a boli tieto vlny. Ale paradoxom tohto celého, že buď sme príliš vysoko, alebo sme niekde pod. Čo našemu segmentu chýba, je ten stred. Rozumiem, čo hovoríš a teraz moja otázka je iba na to, že kto to vyrieši. Neviem. Investori, kuchári, autori konceptov. No, takýto koncept tu nie je, nikto si neprišiel. Ja som s ním prišiel do Carltonu, ale už tam nejsom. Lebo proste by to trvalo asi 10 rokov. Čo ja mám už 47 rokov a ja nebudem čakať 10 rokov, keď sa niečo ide otvoriť. Lebo len rok alebo 2 je prerábka, hej, potom nejaké zaškolovanie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ja už nebudem mladší, budem mať chuť do energie, ale aj mentálne a možno aj fyzicky, ale už to není to, jak sme išli proste, keď som otváral Barozu, tak som robil 3 roky v kuse, akože v kuse. A keď som niekam išiel, tak som išiel v kuchárskom, som sa vrátil zase do kuchyne a tak ďalej, hej. Že už to není, už není toľko času proste pre mňa toľko čakať. Hej, že čakať 5 rokov na niečo, v niečom, čo mi není sympatické. Akože, Rozumiem. I sám proti sebe, že ja som proste ten typ človeka, ktorý keď není s tým spokojný, no tak nemôžem to robiť, lebo viem, že výsledok ma bude vyrobiť nejaký výsledok. Keby som mal o 10 rokov menej, asi si poviem, že OK, just push it. Ale už dneska mám aj rozum. Hej. Už nie som len proste greedy a chcem, ale už aj viem, že ako sa tam dá dostať a keď viem, že za ten čas už by som ani nemusel mať tú chuť a by som mohol zakapať ako kvetinka. Kým mám v sebe ešte ten oheň, tak ho proste chcem si ho udržať, chcem ho mať. Ale nemladneme, no je to proste tak si to povedzme, že už za tých 5 rokov by som mal mať manažment v tej reštaurácii, hej, už by som mal manažovať iné veci, hej, a teda nie čakať. Peťo, 1 000 000 otázok, ešte by som s tebou tu ďalšie 3 hodiny sedela minimálne. Hej, to také klišé, že vedeli by sme sa ešte rozprávať dlho, ale teda vedeli by sme. V každom prípade moja posledná otázka, Cocktail Vibes. Mesto, ktoré v tebe vyvoláva najväčší cocktail vibe? No, však toto. Trnava. Ale na Slovensku? Nie, celosvetovo. Ja Keďže ty si pochodil kadečo. Áno, povedz námestovo a pýtam sa prečo. Paradoxne v Sydney som moc nechodil von, takže to asi nie, ale... Že to ja nemôžem povedať. No, ja som bol... Ale ja som tam bola na ten dovolenkový vibe a ty pracovať. Ja by som povedal asi Londýn, no. Asi nejako takto. Ale asi každé mesto, kde mám aspoň jeden deň nejako sám pre seba, tak vždycky si vyhliadnem proste nejakú reštiku a tam si aj... Mňa strašne bavilo sedieť od 10:00 niekde, hej, či to bola rešta, alebo brančiareň, alebo niečo, proste piť nejaké ľahké víno a debatovať a ešte keď som fajčil, tak rozímať a tak, no. Pečo, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas, za rozhovor a držím palce nielen v nových projektoch, ale aj v tom polčase, aby si aj užíval rodinu a to všetko, o čom si hovoril. Ďakujem krásne, bolo mi potešením. Ďakujem. A vy si nás kľudne kedykoľvek a kdekoľvek naladte, či už audio alebo video podcast Cocktail Vibes Live.